Vítam vás kanál Mycelinárium, moje meno je Juraj. Učíme sa, ako pestovať huby v domácom prostredí. A v dnešnej epizóde si ukážeme, ako si vyrobíme takéto sáčky so substrátom, na ktorý už huby pestujeme. Budeme používať drevené piliny, a to vo forme peliet alebo brikiet. Sáčky sme si ukázali minule, ako sa robia, a dnes si ukážeme, ako si robíme takýto sáčok, v akom pomere, koľko vody a podobne. Tu vidíme všetky úrovne. Toto už je sáčok zaočkovaný, prerastený mycelium a tu už sú huby. Toto je konkrétne shiitake. Myslím, že sa do toho môžeme pustiť. Potrebujeme jeden sáčok, kuchynskú váhu a samotné piliny alebo pelety, brikety. Ja používam takúto nádobu, pretože sáčok je dosť veľký, nech nám pekne stojí na váhe. Teraz si odmeriame, váhu si vynuleme, odmeriame si. Ja používam pomer 8:2. 8 diel peliet, 2 kusy brikety. Pelety sú jemné, brikety sú hrubšie. Čiže 8:2 je osvedčený pomer. Môžete kľudne použiť iba čisto pelety, iba čisto brikety, ale tento pomer je odskúšaný, funguje, takže ja ho používam a aj odporúčam vám. Brikety som si nalámal na menšie kusy. Jedna má zhruba 800 gramov, je to štandardné. Vždycky musíte používať pelety aj brikety z tvrdého dreva. Nemôže to byť mäkké drevo, nemôže to byť ihličnaté drevo, musí byť tvrdé drevo. Nameriame si 800 gramov peliet. Ja robím sáčky, ktoré majú hmotnosť 1 kg, čiže 1 kg pilín. Potom ešte budeme pridávať vodu, k tomu sa dostaneme trochu neskôr. Teraz si nameriame 800 gramov, môže byť, a 200 gramov peliet. Takže teraz sme zhruba výborne. 1000 gramov sáčok máme pripravený. Môžeme ho ísť zavariť a ukážeme si, čo ďalej. Sáčok si zavaríme. Keďže sáčok je väčší ako zváračka, robím to na 2-krát. Ak máte veľkú zváračku, impulznú a podobne, máte to jednoduchšie. Ja to robím takto, nie je to žiadny problém. Akorát to trochu dlhšie trvá. Sáčok je zazváraný. Vždycky skontrolujte celý zvar. Musí byť 100%, musí byť vodotesný. To je dôležité. Sáčok otočíme. A túto jednu časť odstrihneme a budeme kaliať vodu. Vodu dajte vždycky horúcu, nemusí byť vriaca. Ja mám konvicu, kde sa dá nastaviť 60, 70, 80 a podobne stupňov Celzia. Ja používam vždycky 60 stupňov Celzia, pretože
Pekne sa nám tie pelety a brikety rozpadnú, ale nie je to príliš horúce, aby sme sa popálili. Odstrihneme si prsáčku, taký 10-15 cm kus, aby sme tam mohli dať vodu. A teraz vám vysvetlím dôvod, prečo sme si zavarili túto spodnú časť, prečo sme tady neliali vodu. Kvôli tomuto filtru. Tady by nám voda začala vytekať, dostal by sa tam neporiadok, čo nechceme. Chceme to ostať, nech to ostane čisté, suché. Takže spodok zavaríme a vodu lejeme vždycky stade tu z vrchu. Vodu máme zohriatú a môžeme to tam naliať. Na 1 kg pilín mám osvedčené, že treba 1,6 litra vody. Ja mám 1,5 litrovú kanvicu, čiže trošku viacej na drýsku dávam. Zhruba 1,6 litra. V takomto pomere mám osvedčené, že je to úplne ideálna vlhkosť. A odporúčam to aj vám. Môžete skúsiť viac, môžete skúsiť menej, ako vám to pôjde. Toto je osvedčené. Takže odporúčam. Môžeme naliať vodu. Dobre, trošku som rozdiel, nevadí. Ide o to, aby ste sa neobarili, keď sa polejete vodou. A ďalšia vec, čo chceme, musíme to rozmiešať. Brikety sa nám pekne rozpadli, voda je dostatočne horúca, ale nie je tak horúca, aby sme sa popálili. Takže môžeme miešať. Nemusí to byť úplne 100% rozmiešané, ale približne, aby bol ten pomer rovnomerne rozmiestnený po celom vreci. Nech tam nemáme suché miesta alebo kusy peliet a podobne. Dobre, myslím, že stačí. Hotovo. Vrece je nachystané. A teraz tento otvor zazvárame a môžeme sterilizovať. Pri zváraní vreca odporúčam tento otvor znútra utrieť, pretože je tam kondenzovaná voda. To sa nám odparuje. Aby nám to lepšie chytilo, odporúčam to znútra utrieť. Zazvárame, opäť musíme skontrolovať zvar. Zvar musí byť 100%, pretože aj milimetrová dierka nám vie narobiť neporiadok, môže sa tam dostať pleseň a celá naša práca by išla na vnímač. Sáčok máme pripravený na sterilizáciu. Do tlakového hrnca si vždycky na spodok dám malý tanier. Nalejeme okolo 1 liter, možno menej. Ja dávam 2 poháre vody. Je to zhruba 3/4 litra. Dáme handru. Vložíme sáčok. Ja ho držím za spodok, nie za vrch. Pekne sa nám tam zmestí. Toto množstvo ja mám odskúšané na svoj tlakový hrniec, ktorý má
6,5 litra. Ak máte väčší, môžete robiť väčšie sáčky, budete mať väčšiu úrodu. Tento ventil alebo filter vždycky dáme na vrch, aby mohla unikať vodná para. Inak sa môže stať, že nám ten sáčok roztrhne alebo niečo iné. Vždycky to radšej dávate týmto filtrom na vrch, aby mohla, lebo aj vnútri toho sáčku je voda, ktorá sa bude meniť na vodnú paru a tá para bude potrebovať aj unikať. Zakrieme na vrch druhý tanier. Ja ho dávam zhruba sem, pretože v tejto časti je bezpečnostný filter, ventil, cez ktorý uniká vodná para, a aby sa nám nestalo, že nám ho tá handra zablokuje. Zatvoríme. Zapneme a čakáme. Keď začne para fúčať, to znamená, že keď je tlak ten 1 bar alebo 15 PSI, vtedy spustíme časovač a musíme to sterilizovať 90 minút. Čiže 90 minút začína plynúť od doby, keď už je hrniec natlakovaný a keď tam je dosiahnutá potrebná teplota a tlak. Keď už bol dosiahnutý tlak, vidím, že mi uniká para, dosiahli sme požadovanú teplotu aj tlak, nastavíme časovač na 90 minút. Môžeme znížiť výkon, aby nám všetká voda nevyfúčala. A 90 minút čakáme, keď nám časovač skončí. Nikdy nevypúšťame páru z hrnca, vždy počkáme, kým vychladne. Aspoň dosť na to, aby sme ho mohli otvoriť, aby už nebol natlakovaný, a až potom vyberieme sáčok z hrnca. Keď vyťahujeme vrece z tlakového hrnca, toto už je pekne vychladnuté, vysterilizované. Nikdy neťaháme sáčok takýmto štýlom. Teraz to vyťahnem von, vždycky to ťaháme za túto handru. Ten sáčok nie je tak pevný, aby nám to vydržal. Čiže kebyže to ťaháme za sáčok, je veľká šanca, že sa roztrhne, čo nechceme. Sáčok je hotový, vysterilizovaný a pripravený na očkovanie. Takže sáčok máme vysterilizovaný, hotový a pripravený na očkovanie. O tom si viacej povieme v ďalšej epizóde. V dnešnej epizóde sme sa v podstate naučili, v akom pomere miešame piliny jemné a hrubé, koľko vody pridávame, aby sme si to zhrnuli opäť 8 dielov jemných pilín, 2 diely hrubých pilín. Ja používam pelety a brikety. Pelety sú jemné, brikety sú hrubé. A na 1 kg pilín zhruba 1,6 litra vody. To je osvedčený ideálny pomer, ktorý odporúčam aj vám. Môžete vyskúšať experimentovať menej vody, viac vody, inom pomere jemné a hrubé. Je to na vás. Ja mám tento pomer osvedčený a funguje, takže odporúčam aj vám. Dúfam, že sa vám video páčilo, že ste sa niečo naučili, a ak áno, nezabudnite dať like, prihláste sa na odber a uvidíme sa v ďalšej časti. Dovidenia.